tejto chvíli bola cena Grofa Jozefa Huňadyho na druhej kategórie na 1200 metrov odštartovaná. Je to všetko v jednej kope, naozaj tých prvých 100 metrov bolo veľmi vyrovnaných, ale už sa nám tam vyprofilovalo vo vedení Samantha Forlove. Samantha Forlove, Invisible Beat a Tap Dance, to sú tri kobylky, ktoré boli najrýchlejšie na nohách, zhruba 800-900 metrov do cieľa. Koni sú na konci protilahlej steny a je to stále Samantha Forlove a teraz cez ňu ide Invisible Beat, Tap Dance s odstupom 3-4 dĺžok na tretej priečke, je tam za ňou Robinson Crusoe, Dodibat a na poslednej pozícii aktuálne Biarritz a spolu s Dodibatom Glass of Champagne. Kone už sú v druhej polovici oblúka pred cieľom a je to pomerne vysokou váhou zaťažená Invisible Beat, ktorá si ale vypracovala 2-3 náskok pred zvýškom pola, takže Invisible Beat pod jokejom Martinom Srncom ukazuje cestu. Slabne nám Samantha Forlove, prichádza Tap Dance, čakáme na útok Biarritz, Robinson Crusoe, Dodibat je pri bariére, ale je to stále Invisible Beat. Invisible Beat, ktorá zvíťazí v týchto dostihoch, už ju o to víťazstvo nikto neprepieráva, druhá bude Tap Dance, takže Invisible Beat, Tap Dance, Samantha Forlove, Biarritz, Dodibat. Toto je prvých 5 koní, Robinson Crusoe a Glass of Champagne.